To, že aktivita v partii nesmierne dôležitá, by som vám rád dneska ukázal na jednej partii z talianskej hry, ktorá je moja veľmi obľúbená. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík a vítam vás v dnešnom videu, kde práve z talianskej hry som vám vyberal jednu partiu, ktorú určite nájdete aj v rôznych knižkách o šachových otvoreniach a mali by ste ju jednoznačne poznať, pretože od nej si viete potom odvodiť kopec ďalších nejakých takých podvariant, pod otvorení a rôznych variácií vlastne na rôzne typy otvorení, ale idea zostáva stále tá rovnaká, že aktivita napriek tomu, že stratíte nejaký materiál, väčšinou vedie k víťazstvu v partii. No ale ešte predtým, než si tú partiu samotnú ukážeme, nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu, nechajte like na videu alebo mi do komentára napíšte, aké sú vaše obľúbené otvorenia. Poďme na to. E4, E5, jazdec na F3, jazdec na C6, strelec na C4, strelec na C5, takže máme tu klasickú taliansku hru. C3 z plánu, teda hneď D4, prichádza jazdec na F6, napadol D4, toto je klasický obrad, útok na centrum, čierny to vyhadzuje, biely to vyhadzuje takisto pešiakom a čierny dáva šach. Tu tých možností je veľa, niektoré sme si ukazovali už aj v predchádzajúcich videách, ale dneska sa budeme venovať zaujímavej možnosti a to je jazdec na C3. Jazdec na C3 vyzerá veľmi, by som povedal, že pofidérne, pretože na jednej strane síce blokuje ten šach a vlastne ten útok na toho bieleho kráľa, na druhú stranu ten jazdec iba tak akože jedným okom kryje pešiaka na E4, ale v podstate ho nekryje, pretože ten jazdec tým, že je vo väzbe, tak sa nemôže vôbec hýbať a to dovoluje čiernemu hneď zobrať na E4 pešiaka a dvojnásobne zaútočiť vlastne na jazdca na C3, dokonca aj s nejakým takým ako keby dvojitým šachom a prípadnou vidličkou na väžu na A1, čo môže byť veľmi nepríjemné. Ale to je v podstate zámysel toho bieleho. Obetuje nejakých pešiakov, ale získa veľký, veľký náskok vo vývine a v tomu čiernemu v podstate nedovolí spraviť rošádu, naopak nachystá na neho matový útok. Takže biely hneď robí malú rošádu, aby vlastne jednak odišiel z tej väzby, ale takisto, aby vlastne pre tú väžu nachystal stĺpec E, kde môže vlastne toho čierneho kráľa šachovať. Jazdec na C3, BxC3, strelec C3, je napadnutá väža. A teraz dôležitá vec je tá, že my dokonca obetujeme aj tú väžu, pretože pre nás je vzácnejší ten kráľ a samozrejme čierny chce čo najskôr spraviť rošadu a tomu my zabránime, pretože teraz zahráme taký krásny motív, ktorý môžete využiť aj v iných partiách, strelec na A3 a blokujeme vlastne to pole F8 a čierny nemôže robiť malú rošadu. Na druhú stranu obetúvame väžu a teda čierny si povie, no dobre, nemôžem teraz hneď spraviť rošadu, ale aspoň poberiem nejaký materiál a bude mať takúto materiálnu výhodu. Tak vezme teda tú väžu na A1. No a prichádza jednoduché. Väža na E1, šach. Fúha, teraz, že čo môže robiť ten král, tak zahrá jazdec na E7, asi jediné nejaké bránenie. Väža krát E7, šach. No a má jediné pole ústupu, pokiaľ nechce teda obetovať dámu, na F8. Lenže pozrite sa, tá dvojica strelcov tu je tak extrémne silná, že ten biely jednoducho zahrá veža krát F7 šach. On v podstate sa zase nemá kam veľmi pohnúť a keď vstúpi napríklad na G8, tak prichádza jednoduché veža na F8 mat. Je to mat, pretože je to v podstate taký dvojšach aj s vežou, ale zároveň vlastne aj so strelcom. A tým pádom ten čierny už nemôže obetovať ani dámu, pokiaľ by chcel. A je to ihneď mat. Tých možností útoku a odbočiek je v tejto, nazval by som to kombinácii, alebo v tomto otvorení veľké množstvo. Ja som vám ukázal iba jednu na takú ako keby inšpiráciu, ako sa ten útok môže vyvíjať. A že obetovať nejakých pešiakov a dokonca aj napríklad túto už väžu na A1, čo už teda bolo veľmi pofidérne za toho čierneho vôbec obrať, vedie k veľmi rýchlým problémom pre tú druhú stranu. Nebojte sa,
hrať v podstate aktívne, väčšinou za tú aktivitu budete odmenení celým bodom. Ja vám prajem veľa pekných útočných partií, pokiaľ sa vám video páčilo, nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu alebo like na video, alebo mi do komentáru napíšte alebo posnite nejakú vašu peknú partiu, ktorá sa vám podarila, či už na Českome alebo na Ličesi, a budem sa na vás tešiť pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.